Čím drahšia svadba, tým kratšie manželstvo. S takýmto zistením prišli americkí vedci. Štúdia ukázala, že páry, ktoré sprevádzal luxus, sa rozvádzali častejšie ako tie, ktorých veselice boli skromnejšie. Dokonalé šaty, veľký priestor a bohatá hostina. Po takomto dni D túži snáď každá nevesta. Podľa posledného prieskumu však práve toto môže byť receptom na zlyhanie. Americkí vedci skúmali 3000 párov a výsledky luxusu chtivé budúce nevesty veru nepotešia. Výskum ukázal, že dvojice, ktoré do zástupného prstenia investovali v prepočte viac než 1600 eur, sa rozpadali až o tretinu častejšie než tie, ktoré mali prstene lacnejšie. A to isté platí aj o celkovej cene svadby. Tí, ktorých veselice vyšli na viac než 7000 eur, sa rozvádzali takmer 4-krát častejšie. Ľudia, ktorí majú veľa financií, často ich majú práve kvôli tomu, že hľadajú to naplnenie. A to sa nedostavuje pomocou tých financií. Aj keď stále dúfajú, že to tak bude a že keď ten prsteň bude drahší, keď tá svadba bude drahšia, keď to auto bude drahšie, tak to bude lepšie. A často zistujú, že to nie je presne o tom a potom hľadajú ďalej. Aj u nás sa vraj nájde čím ďalej, tým viac tých, ktorí do svadby neváhajú investovať hotový majetok. No tých 5000 eur vyššie, ale sa záleží od toho, koľko ľudí si ľudia pozvú na tú hostinu. Na Slovensku sú vraj najbežnejšie svadby s 50 hostiami. Najväčšou položkou býva občerstvenie. Podľa majiteľky svadobnej agentúry si treba tiež dať záležať na vhodnom priestore a dobrej hudbe. Šaty a fotografov a ostatné tie doplnkové veci si na tom vedia ušetriť. O svadobnom dni sa síce hovorí ako o tom najkrajšom živote ženy. Odborník však upozorňuje, že oveľa dôležitejšie je to, čo príde potom. Tak ako sa ľudia vyvíjajú, tak sa musí vyvíjať, alebo mal by sa vyvíjať aj vzťah. Preto na ňom vraj treba pracovať minimálne toľko, ako na prípravách svadby. Veronika Ostrihoňová, televízia Markíza.